Takže ahojte, zdraví vás 360 servis, tu je Peter. Vítam vás v našom servise a dnes tu mám pre vás prichystané jedno také videjko, ktorým vám predvediem, ako naša mašina Hunter Road Force funguje. Idem to urobiť preto, nakoľko sme mali viacero zákazníkov, ale aj vás spoza obrazoviek a facebookových fanúškov, ktorí sa nás pýtali, ako naša mašina funguje. Rád by som si to vyskúšal, alebo aj ja by som chcel si dať spraviť takto pneumatiky, vyvážiť a otestovať. Takže dnes spravíme také video, aby ste mali zhruba taký nadhľad a také info o tom, ako to vlastne celé funguje. Tak poďme na to. Našu mašinu Hunter Road Force Elite už máme prichystanú. Máme prichystaný elektrón s pneumatikou, ten máme uchytený, no ale ja by som si samozrejme najprv Takže, elektrón som dal dolu, nakoľko vám chcem všeobecne ukázať, ako to vlastne celé funguje. Vy prijete k nám, auto si dáme dovnútra do našej dielne, zaparkujeme, podložíme zdvihák, pridvihneme, zhodíme kolesa a ideme na to. My tu máme koleso nachystané, vyberieme si z jedných týchto strediacich krúžkov, ktorý nám do medzery, vlastne do otvoru bude pasovať. Nemal by celý ten krúžok prejsť dierou, alebo teda otvorom. Tieto strediace krúžky majú dve veľkosti z jednej a z druhej strany. Máme 10 krúžkov, čiže 20 veľkostí, ktoré vieme použiť na vaše elektróny. Strediaci krúžok by mal zadržať alebo ostať asi tak v štvrťke alebo v polovičke. Pokiaľ by prešiel viac, nie je to dobre. Nasunieme na hriadeľ strediaci krúžok, chytíme si koleso a nahodíme na hriadeľ. Teraz vlastne usadíme elektrón na strediaci krúžok, zoberieme si kúžel, pritlačník, nasunieme, zatočíme, aby nám cvakol, to nám zaistí. Dvakrát stlačíme pedál, čím vlastne spustíme pneumatický úchyt. A stromček, ktorý je na hriadeli, sa nám otvorí a priťahuje ho pneumaticky ku mašine a tým aj dotlača elektrón. Keď to máme nahodené, ja si vás prisuniem, máme to nahodené, môžeme ísť merať. Obrazovka, ktorú tu máme, displej zobrazený, môžeme, tuto vľavo v rohu vidíte Road Force, hodnoty, ktoré sa naštelujú podľa toho, aký automobil ideme vyvažovať. Stlačíme si SUVčko, hodnoty sa nám tu trošku mierne zvýšili, je to viacej akceptovateľné ako pri osobnom vozidle. Naša mašina Hunter Road Force má aj pritlačný valec, ten je zakreslený na displeji tu hore. Momentálne je tam X, čiže je nefunkčný. Keď ho chceme sfunkčniť, musíme stlačiť valec. Už máme zapnuté meranie na Road Force. Táto mašina dokáže merať aj priamočiarosť. Druhým stlačením obrazovky na valec nám spustí aj meranie priamočiarosti. Čiže ak by náhodou pneumatika ťahala doľava alebo doprava, vie nám to tento stroj zistiť. Keď otestujeme všetky 4 kolesá, vyhodnotí nám, my si ich označíme 1, 2, 3, 4. Stroj nám dokáže rozdeliť pneumatiky podľa najmenšieho ťahu alebo podľa najmenších vibrácií, ako si už my vyberieme. Keď nám ťahanie do strán nerobí problém, tak si prehodíme na najmenšie vibrácie a stroj nám usporiada pneumatiky. Tu nám ich rozkreslí 1, 2, 3, 4. podľa čísel, ako sme si ich značili, ako sme ich vážili a on ich vlastne rozhodí podľa najmenšej vibrácie. Tu máme 50 N, to by bolo dajme tomu 30. Tie menšie by dal samozrejme, tie menšie by dal dopredu a väčšie na zadnú časť vozidla. Máme zapnutý náš valec a môžeme ísť merať. Ako náhle zavrieme kryt našej vyvažovačky, stroj sa nás opýta, či máme dofúknuté koleso. Nakoľko tento valec pritlačí o pneumatiku váhou, alebo teda tlakom 450 až 580 kg. To je to, že nám vlastne pomocou toho valca dokáže vytvoriť podmienky, ako keby bolo
koleso nahodené na automobile, ako keby auto išlo vlastne po ceste. Máme tu, ako vidíte, viacero senzorov, ktoré sú aj v tom valci a máme tu aj laserové senzory, ktoré zistujú ovalitu elektrónu a ovalitu vlastne pneumatiky. Musíme mať samozrejme pneumatiku nafúkanú minimálne na 2,2 bary. Keby nemáme dofúknutú pneumatiku na daný tlak, tak by nám pneumatiku poškodilo. Preto sa musíme vždy uistiť, je tam takáto poistka. Ako náhle zavrieme ten kryt, tak sa nás opýta, či mám nafúknutú. My dáme, že áno. Je nafúknutá na daný tlak, no a teraz vlastne stroj meria. Najprv si omeria elektrón, kde je koľko chýbneho závažia, alebo závažia, ktoré nám chýba. Potom po vyvážení spustí pritlačený valec Road Forceu. Kebyže máme spustený iba Road Force, tak meria nám koleso vlastne iba do jednej strany. Ako náhle my sme zapli aj Straight Track, čiže sledovanie priamočiarosti alebo vyhodnotenie priamočiarosti a ťahania pneumatiky do strán, tak nám pneumatiku roztočí do jednej aj do druhej strany. Teraz sme si vlastne pneumatiku omerali, vyhodnotilo nám ju veľmi dobre, 55 N hádzavosť, čo je v norme. Ono, keď sa bude pneumatika ešte používať, určite trošku zmekne a tá hádzavosť bude menšia. A potrebujeme 5 gramov na vnútornú stranu. Toto je vnútorná strana elektrónu, tu máme vonkajšiu stranu elektrónu. Takže tam potrebujeme dohodiť ešte 5 gramov, tak to aj urobíme. Zo spodu nám vlastne svieti aj laser, ktorý nám ukazuje hodnotu, alebo nie hodnotu, ale ktorý nám vlastne ukazuje, kde máme závažie nalepiť. My si zoberieme čistič brzd, zvakneme trošku, nastriekame, očistíme, odmasníme a dáme 5 gramov na elektru. Aby ste videli, tam to je. Dáme dolu kryt, stroj si spraví testovaciu jazdu, otestuje teda, či sme dobre závaže nalepili na správnu polohu. Potvrdí nám to na displeji OK, vonkajšok, vnútrajšok a tu máme 55 N hádzavosť, čo je ozaj nič. Takže koleso máme ovážené, hotové, môže ísť na auto. To máme jeden spôsob, alebo teda jednu pneumatiku s elektrónom vyváženú na komplet a spravený aj Road Force. Nakoľko vám chcem ukázať aj nejakú tú chybičku, keď sa náhodou chybička stane, tak vám nahodím druhý elektrón pneumatiky. Kúpili sme ju narovnako a pri tomto už sme alebo teda mašina vyhodnotila niečo, na čo je zostrojená. Tak sa na to pozrime. Keď si pekne mašina spomalí, potom pustí ten pritlačný valec, ktorý nám zmerá koleso a teda pneumatiku, či je v poriadku, či nie. No, ostal nám kryt dolu, to znamená, musíme spozornieť. A teraz sa na to pozrieme. Musíme spozornieť hlavne preto, lebo nám tam vyhodilo červené pole. Červené pole a teda nebezpečie na displeji znamená detekovaná nadmerná sila Road Force v zostave. Týmto nám vyhodnotilo, že pneumatika nie je vhodná do premávky, lebo máme vysokú hodnotu hádzavosti až 125. Norma, keby sme mali mať tak do tých 105 sa dá, ešte niečo aj s pneumatikou možno spraviť. Môžeme urobiť force match, čo je rovnanie pneumatiky vlastne, zrovnanie síl elektrónu voči pneumatike a pootočenie. Takže to keby spustíme, ono nám vlastne otočí tú pneumatiku
s elektrónom do danej polohy a tam nám ukáže, okoľko môžeme posunúť pneumatiku voči elektrónu. V tomto prípade je to dosť málo, ukazuje nám, že predpoveď je 120 N, ale to nám nepomôže, nakoľko potrebujeme, aby to bolo aspoň tých 60. Takže vieme, že táto pneumatika je poškodená. Môže to byť tým, že bola zle uskladnená, alebo bola uskladnená nejak v jednej polohe a neotáčala sa, alebo bola nejak pritlačená v jednom nejakom tom mieste a tým sa spravila vlastne hádzavosť tej pneumatiky a je to taká hádzavosť do takého vajcového tvaru. Keby to necháme tam na aute, určite by nám to dosť hádzalo a tým, že to skáče, tým, že by tá pneumatika skákala, vytvárala takýto pohyb, tak by sa vlastne drala na tom mieste a zaprvé by nám kazila napravu, buď tie stabilizačné tyčky alebo torznú tyč, alebo už nejaké tie iné veci na naprave a hlavne ide o to, že dokazí, alebo teda zoderie nám v jednom mieste tú pneumatiku. To nechceme, nakoľko sme si kupovali nové. Tu máme takisto ešte aj hodnotu hádzavosti rávku, ktorú nám hneď tá mašina vyhodnotí, je 0,02. Je to limitované, do 0,6 je v poriadku, alebo teda môže byť. My máme 0,2, ona môže byť 0,6, takže je to v poriadku. No, teraz zdvihneme si vlastne kryt a nemôžeme s tým urobiť nič, nakoľko je pneumatika poškodená, takže musíme zavolať predajcovi, informovať ho, čo sa stalo a vymeniť pneumatiku. Tu vidíme, ako je spôsobená hádzavosť, v ktorom mieste je najväčšia, tu, hej, a tu v týchto dvoch bodoch niečo je, buď je, ako hovorím, zvetraná, môže byť tvrdá alebo moc mäkká, alebo bola len proste na jednom mieste uložená, neotáčaná a tým, že je na tom stojanie niekde položená, tak tým toto vznikne. Takže to máme zlú pneumatiku a predtým sme mali dobrú pneumatiku. Takže ak aj vy si nie ste istí, či máte dobré alebo zlé pneumatiky, alebo vám trasie volantom. Pokiaľ cítite vibrácie na automobile, je to nad 100 km za hodinu, je to určite zlá pneumatika alebo elektrón. Pokiaľ to je pod 100 km, tak to je zlým vyvážením. Samozrejme, ak ste náhodou nemali nejaké iné problémy na automobile už predtým. Pokiaľ ste len išli prehodiť zo zimných na letné alebo z letných na zimné, a viete, že vám netriaslo volantom, ani automobil vám nejak inak nevibroval a objavilo sa vám to po výmene pneumatík, určite to je pneumatikami alebo elektrónom. Keď k nám prídete, táto mašina vie kontrolovať aj elektrón a hneď kontroluje vlastne aj pneumatiku. Ak by sme si neboli náhodou na 100% istí, či to je tými gumami, aj po otočení, ak by to tam stále bolo, tak je to určite tá pneumatika. Ale ak si chcete skontrolovať elektrón, budeme musieť pneumatiku vyzuť a necháme otestovať holý elektrón. Takže, ak aj vy máte takéto neistoty alebo problémy s inými servismi, že ste tam boli si dať vyvážiť a vibrovalo vám to pri vyšších rýchlostiach, je to určite pneumatikami alebo elektrónom, ako som už spomínal. Ak ste prišli opäť do toho servisu, nejak inak vám to nezistia, jedine týmto valcom pritlačným, ktorý máme. Jedine my v okolí ho nikto nemá, to sme veľmi radi a ľudia to už u nás aj využívajú. Keď by ste chceli to si odtestovať, ako som už hovoril, kľudne sa zastavte, vieme vám to poriešiť, objednáme vás. Odídete od nás s úsmevom, nakoľko vám budeme vedieť zistiť, či je na chybe pneumatika alebo elektrón. Takže všetkým vám za obrazovkami ďakujem, že ste si nás opäť zapli. Verím, že nás budete zdieľať, lajkovať a samozrejme dajte vedieť aj iným známym kamarátom, rodinným príslušníkom, aký máme u nás stroj. Budeme veľmi vďační za každé zdieľanie, za každú posunutú informáciu a nezabudnite sa ozvať. Držte nám palce, majte sa a veľa šťastných kilometrov.